Inšpiroval ich vlastný zdravotne postihnutý syn. Rozhodli sa pomôcť jemu, ale aj desiatkam ďalších chorých detí. Začiatky boli ťažké, no láska ku koňom a snaha pomáhať handicapovaným deťom premohli akúkoľvek únavu. Celé to vlastne začalo tak, že sa nám narodil i dvojičky, s tým teda, že chlapec má diagnózu DMO, s tým, že tam ma to napadlo, že prídavná liečba alebo alternatívna liečba, hypoterapia napomáha takýmto deťom. A tak sa rozhodol, že v Modranke v časti Trnavy vybuduje miesto, kam budú môcť chodiť choré deti na terapiu s koňmi. Priestor bol však zanedbaný, zarastený burinou. Pustili sa do práce. Cieľ bol jasný. Tí deti, aby mali kam ísť, aby mali aký cieľ, aby to malo aký zmysel. S tým, že aby mali radosť z toho, že čo dokázali viesť. Akože áno, že tá radosť vlastne prináša celé to. Ako tam nejde to o financiách. Tak toto je Glediska, vlastne narodená 2001, dovezená z Rakúska. Veronka, česká teplkovníčka, je dovezená z Čiech. Poriadne vyčistiť koňa, skontrolovať, či nemá drobné poranenia, aby ho netlačilo sedlo a deti už prichádzajú. Samko, držím sa. A hlava hore. Radičku zvihni. Svieti ti slnko? Nakláňaj sa, brada hore a ideme. Prvá zmienka o hypoterapii, liečbe pomocou koní, odporúčanie jazdy na uvoľnenie svalstva pochádza od Hipokrata. A chyť sa. Dobre, namadlo. Ideme druhá ruka. Urobí jedno krídlo s druhou ručkou a pozerám medzi uška. Malý je bývalý onkopacient a on mal strach, strašne zlé hátok. Keď si mal láhnuť, to bolo úplná katastrofa. Sme museli dvaja pri ňom byť, lebo teda, panika. No a po prvom razi, čo sme boli tu, Gabika, fyzioterapeutka, ho dala na ležato, bez držania. Ten pocit, ako do plaču bolo. Šťastná som bola. Je taký uvoľnenejší a pre mňa je dôležité, že predsa aj prekonal strach zvyšok, lebo to bolo u nás veľký problém. Zväčša sú to deti s detskými mozgovými obrnami, takže tam je narušené pohybové ústrojenstvo, je tam narušená stabilita a tá je dôležitá. Takže základom je, aby tie deti sa správne udržali na tom koni, aby bol ten korektný set. Nie všetky deti môžu terapiu absolvovať, je potrebný súhlas od lekára. Mám ho. Dobre, pomaly. Zavred ústa. Poď. Sú aj teda ozaj veľmi ťažké stavy, ktoré pre nich je to skôr taká tá psychická stránka, to uvoľnenie, tá radosť zo zvieraťa. Môžeš. Aj môžeš. A drž sa. Hore. To telo sa spevňuje, vlastne tie svaly, ktoré sú není bežne zapájené pri chôdzi alebo pri iných rehabilitáciách, tu sú deti nútené ich zapojiť. Hypoterapia má komplexné pôsobenie. Využíva sa napríklad pri ochoreniach neurologických, gynekologických, psychických aj ortopedických. Môj syn má 15 rokov, má detskú mozgovú obrnu, kvadruparetickú formu, čiže má postihnuté všetky 4 končatiny. Je taký ťažší stav, je mentálne postihnutý a teda telesne. Nedokáže v podstate ani sedieť, chodiť samozrejme, že nie, úplne nesebestačný. My máme problém vôbec udržať hlavu a stabilitu, hlavne trupu, takže určite je tam zlepšenie. Sen občianskeho združenia sa tu ešte nekončí. Chcú areál zastrešiť, aby sem deti mohli prísť aj v zlom počasí. Aby mohli oni pomáhať, sami potrebujú pomoc. Plánov a entuziazmu majú dosť, no peňazí je málo. Tak keď som na koni, tak aspoň sa na koni uvoľním, vyrovnám, lebo keď som menej na koni, tak väčšinu som zrbený. Také uklonňujúce to je. Tí deti sa úplne než radujú, než deti, ktorí sú zdraví, lebo vedia, chcú čo dosiahnuť. Syn mi hovorí, že chcel by niečo robiť. Ale tu sú není možnosti. Takže hľadám a robím a tvorím.